Ups, pardon. Nič. Pozeraj, pozeraj. Mobil, čo mobil? Nič, sluchatka, strieka mi sa mal. Hej. To je omievačka, príprava na omievačku, hej? Tak idź z tobą, Zetka. Čo, veľká noc? Komplet vyhodal teraz Taňu. Ale počkaj, ideme sem takto. Aha, tu na paradajku, na ďalšiu paradajku. Ale tak ty striekaj, ale tam na paradajky striekaj, tak. Nie, tátik si mi sám, ale striekaj na paradajky. No nie, tátik si mi sám. Tu sú paradajky sám. Nie, tátik, si mi sám. Tam sú paradajky. Aj tu sú paradajky. Tu do, no nie, tátik, si mi sám, tu sú paradajky. Čipované uhorky. No, Tatík.